10. miesto Brankovský vodopád. Pohľad ako z rozprávky sa vám naskytne na výlete v Nízkych Tatrách, ak cestou dorazíte k Brankovskému vodopádu. Až 55 metrov vysoký vodopád ohuruje svojou výškou mnohých návštevníkov, a to právom. Ide o najvyšší vodopád v Nízkych Tatrách, vydajte sa k nemu napríklad z Bešeňovej, ktorá je od vodopádu vzdialená len 20 km, alebo po zelenej značke z obce Podsucha pri Ružomberku. 9. miesto vodopád Bystrého potoka. Ďalší vodopád uznaný za národnú prírodnú pamiatku mnohí poznajú aj pod názvom vodopád Bystrého potoka či vodopád Bystro. Pohľad naň vám spríjemní túru po Polane, ktorá je známa svojim pohorím Polanou vzniknutým vulkanickou činnosťou. Typické sú v lokalite tiež rázovité osady, ktoré dodnes obývajú pôvodné rodiny po celé generácie. Výlet k vodopádu Bystrého potoka, vypínajúceho sa na južných svahoch Polany, začnite pri hoteli Polana. Dovedie vás k nemu zelená turistická značka. Jeden z najmohutnejších vodopádov na Slovensku je vysoký až 23 metrov a výhľad naň i jeho fotenie vám uľahčia drevené schodíky či lávky. 8. miesto vodopády Dierového potoka Jánošikove diery. Dierový potok po staročia formoval sústavu tiesňav a kaňonov v Národnej prírodnej rezervácii Rosutec v Malej Fatre, ktoré dnes nesú meno legendárneho zbojníka Jánošikove diery. Oblasť je obľúbenou voľbou na turistiku, vydať sa sem môžete napríklad z nedalekej Terchovej alebo cestou k návštevníkmi vyhľadávanej rozhľadni Terchovské srdce. Tešiť sa môžete na dobrodružnú trasu s lávkami a rebríkmi, vedúcu ponad padajúcu vodu. Oblasť dolných dier sa píši dvomi vodopádmi. Počas prechodu cez horné diery si vychutnajte pohľad na 9 vodopádov s výškou 2 až 4 metre. K ďalším 4 vodopádom v Nových dierach vás zas dostane cesta po žltej turistickej značke vedúca z prvého raz cestia. Mierne náročnú túru si užijete obzvlášť v lete, medzi skalami sa totiž drží príjemne svieža klíma, akú obľúbujú i mnohé špecifické druhy rastlín a živočíchov. V zime býva cesta uzavretá. 7. miesto Duhový vodopád. Zelená turistická značka vás v slovenskom raji prevedie cez jednu z kratších miestnych roklín, kláštornú roklinu, ozdobenú až 7 vodopádmi. Výnimočný a nádherný Duhový vodopád uvidíte pri výstupe roklinov ako tretí v poradí. Privedú vás k nemu opäť početné rebríky, stúpania a úzke cestičky. Ich zdolávania je však na každom kroku odmenené pohľadom na čarokrásnu prírodu. Prechádzku k Duhovému vodopádu vysokému 8,5 metra volia mnohí turisti hlavne na jar, kedy je jeho prúd obzvlášť mohutný a lúče slnka umožnia vode hrať pestrými farbami duhy. 6. miesto vodopády Studeného potoka. Spleť kaskád, ktoré tvoria vodopády Studeného vodopádu vo Vysokých Tatrách, neuchvacuje ani tak výškou ako svojim pôvabom. Pozostáva zo sútoku Veľkého Studeného potoka s malým Studeným potokom. Na začiatku bystriny je vidno malý vodopád s výškou 18 metrov. Pod ním sa schováva skrytý vodopád 5 metrov, ešte nižšie objavíte veľký vodopád s kaskádou vysokou 13 metrov a dlhý vodopád. Okolie vodopádov Studeného potoka je obľúbenou turistickou lokalitou, o čom svedčí aj pestrá spleť chodníčkov križujúcich krajinu. Vydať sa za pohľadom na romantické kaskády môžete napríklad po modrej turistickej značke z Tatranskej Lomnice. Zvoliť môžete i zelenú hrebienka či červenú zo skalnatého plesa. 5. miesto Kmeťov vodopád. Kôprová dolina vo Vysokých Tatrách v sebe ukrýva nevydaný poklad. Pretekaňou totiž Nevcerovský potok, ktorý na západnej strane spodných svahov krývania v divokých kaskádach spadá zo skalnej steny. Vyraste k nemu napríklad z obce Podbánska alebo z 3 studničiek a po pár desiatkách metrov sa napojíte na modrú turistickú značku. K vodopádu vedie tiež mierne stúpajúca a nenáročná cyklotrasa, po ktorej k vodopádu neraz mieria i seniori či rodiny s deťmi. Turistická trasa vodopád obchádza, preto ju musíte opustiť, keď začujete zvuky burajúcej vody. Kamenné či vyšliapané chodničky vás dovedú až k vodopádu. Pre bezpečnosť síce nemôžete pristúpiť až k okraju vody, skvelý výhľad vám však zaručí drevená vyhliadková plošina mostík, ktorý vám ukáže všetky jeho krásy. 4. miesto Závojový vodopád. Náš národný park Slovenský raj je doslova rajom vodopádov a vodných kaskád, ktorý dosahuje úctihodnú výšku až 75 metrov. Cesta k nemu ale nie je jednoduchá. Približne dvojhodinovú túru začnite trebárs v Spišských Tomášovciach, odkiaľ vedie zelená značka smerom k Sokolovej doline. K vodopádu vás dovedie adrenalinová sústava rebríkov, stúpačiek a mostíkov, ktoré preveria odvahu i kondičku nejedného turistu. Vopred preto odporúčam zvážiť, či netrpíte strachom z výšok. Na konci náročnej túry vás čaká zaslúžená odmena. Pohľad na nádherný hromovo hučiaci vodopád s 5 kaskádami. 3. miesto Šutovský vodopád. Tento vodopád je nádherný a turistami mimoriadne obľúbený Šutovský vodopád v Národnom parku Malá Fatra. Svoj výlet k nemu začnite napríklad v obci Šutovo, časť rieka, alebo z chaty pod Chlebom. K vodopádu vás privedie modrá turistická značka a chodník lemovaný informačnými tabulami, ktoré vám popíšu všetky prírodné zaujímavosti Šutovskej doliny spolu s jeho faunou a flórou. Na konci príjemnej prechádzky lesom sa vám naskytne pohľad na 38 metrový vysoký vodopád, ktorý býva
tradične najmohutnejší práve na jar. Pretekajú ním tiež vody Šutovského potoka, ktorý pramení v jedinečnom skalnom útvare nazývanom Mojžišovom pramene. Druhé miesto Lučanský vodopád. Lučanský vodopád patrí k 5 najvýznamnejším vodopádom na Slovensku a vyslúžil si aj titul Národná prírodná pamiatka. Čím je tak výnimočný? Skutočnú raritu z neho robí hlavne jeho poloha. Nájdete ho tiež priamo uprostred kúpeľnej obce Lučky na Liptove. Voda v kaskadovitom vodopáde vysokom 12 metrov padá z okraja travertínovej terasy do malého jazierka. Rovnaké travertínové podložie ju následne sfarbuje do bielomodrých odtieňov. V teplých mesiacoch si tu môžete vychutnať nielen príjemnú atmosféru prostredia, ale aj kúpeľ v sviežej vode. Prvé miesto vodopád Skok. Jednou z obľúbených možností výletu pre rodiny s deťmi je vo Vysokých Tatrách túra k vodopádu Skok. Trasa začína v Štrbskom plese, odkiaľ pokračujete po žlto vyznačenom chodníku. V počiatku kamenistá cesta sa často zužuje na chodník, ktorý vás dovedie do Tichej Mlynickej doliny. Mierne stúpanie a následný pás kosodreviny vám prezradia, že sa blížite k cieľu. O chvíľu sa vám priamo pred očami objaví kamenný prach, ktorého okraja s úkotom prepadáva voda po menších kaskadách a roztrekuje sa na okolité skaly. Pohľad na 30 metrov vysoký vodopád Skok si priam žiada fotku. Vo výhľade naň nebráni žiadny iný objekt, vďaka čomu sa i skvele fotí. Pár záberov urobíte aj pri krásnych plesách, ktoré je v okolí vodopádu neúrekom. Týmto by to bolo z mojej strany všetko. Ak sa ti toto video páčilo, tak ho nezabudni podporiť lajkom. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za pozornosť. Ak si tu nový, nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neuniklo žiadne podobné video. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne a čaute.